Zdravím vás, volám sa Michal Dobiaš, ale chcem poznať pod menom Šaman. Pripravujem sa v Octagon Fighting Academy Bratislava pod vedením Milia Škondriča a zároveň sa pripravujem v Nitre, boxersky pod vedením Ondreja Molnára a zápasnícky v Copacabana Nitra s chalanmi, s ktorými trénujeme v Bratislave. Zápasov mám za sebou na Sherdogu oficiálne 5 a z tých 2 vyhraté, 3 prehraté. Som komplexný zápasník, takže môžem bojovať aj v stoji, aj na zemi, takže nemám preferovaný štýl boja. Trénujem už približne 6-7 rokov a trénujem, lebo ma to baví a je to pre mňa životný štýl, moja cesta. Je to to, čo ma naplňa, to, čo ma posúva ďalej. Super a pozdravujem, teším sa na zápas a dúfam, že bude dobre pripravený a ukážeme dobrú show. Ja sa tvarím inteligentne, tak musím inteligentne hovoriť. Ale prečo mám byť prčí? Však ja som taký nežný chlapec, toto. Však ja som inžinier, mám 2 vysoké školy, čo ja mám tu vyprávať, čo zabijem?